Pri 11.8, ak dobre vidím, nebolo to zle na prvý pokus, bola to veľmi taká ľahká jazda. pdgarage.hu, sú to špecialisti na dízlové vozidlá. Tento Golfik bol tu pred 2 rokmi už, ktorý bol preplňovaný aj nitrom. Vtedy už viac motor, nechal nám 100 metrovú olejovú škvrnu na dráhe, sme to 1,5 hodiny upratovali. Dúfam, že teraz sa to nestane. A za nimi bude veľmi zaujímavé vozidlo, G1 tým z Maďarska. Jednotkový Golf.